víťazstvo je tam, ale určite potešilo na záver, takže deli sa nám tabuľka teraz na tú vlastne skupinu o titul a o záchranu, takže pre Michalovce spasenie 3 body, takže vyhli ste sa posledným výsledkom. Tak ako hovoríte, chvála Bohu za tie 3 body. Sme to potrebovali ako nikdy predtým a ja verím, že tieto 3 body doma nás tak nakopnú, že takto budeme pokračovať ďalej. Nepremenia na penálta, čo si si pomyslel? To sa musím popýtať, lebo mali ste to už, keď ideš opakovať, tak je to na 90% isté, že dá a nedal. Tak čo si si pomyslel, že dnes to nepôjde? Tak, ono taká vec sa stane aj takému hráčovi ako je Žofa a myslím si, že netreba z toho robiť teraz vedu, keďže sme vyhrali a nie je čo riešiť, čiže myslím si, že Žofi z toho nič nebude robiť, keďže on už v kariére zažil aj takéto momenty a ďalšiu verím penáltu, že premení už. Po základnej časti, ako by ste ho hodnotili? A dozadu už by som sa ani späť nechcel pozerať, už si myslím, že sa budeme chcieť pozerať len dopredu a dnešným zápasom dúfam, že začneme keby svoju vlastnú etapu v tejto sezóne a dúfam, že alebo teda verím, že bude oveľa úspešnejšia. Čo je priorita, záchrana alebo ten boj o 7. priečku? Boj o 7. priečku. Takže s tým idete do tej nastavby na A tak ako Žofa hovoril, ani myslím si, že nikto z chlapcov nerozmýšľa nad tým, že sa budeme že na tou druhou ligu, ako sa niekde hovorí alebo to ľudia naznačujú a tešíme sa z tohoto víťazstva a chceli by sme ho darovať všetkým našim fanúšikom a veríme, že pridáme aj ďalšie.